Zdravím všetkých, vítajte na 7. lekcii. Wow, ale napredujeme v tomto kurze. V tejto lekcii budeme hovoriť o úcte k cirkevným vodcom. Pamätajte, že Žiž povedal, kto príjima proroka ako proroka, dostane odmenu proroka. Teraz hovoríme o úrade, o ktorom hovoril Ježiš. Pamätajte, že slova ako pastor, apoštol, prorok, evangelista, učiteľ sa v dobe Ježiša ešte nepoužívali. Takže prorok bol zvyčajne hovorcom Boha. Vzťahuje sa na církevného lídra. Chcem prečítať 1. Tesaloničanom 5, 12 až 13. Drahí bratia a sestry, ctíte, povedzte, ctíte. Ctíte si tých, ktorí sú vašimi vodcami v diele Pánovom. Tvrdo pracujú medzi vami a poskytujú vám duchovné vedenie. Kvôli ich práci im preukážte veľkú úctu a lásku z celého srdca a žite spolu v pokoji. Náš postoj k Bohu sa odráža v našom postoji k cirkevným vodcom. Nikdy, ale nikdy nezabudnem na ten čas, kedy som bol pastorom mládeže. Aby ste rozumeli, predchádzajúci pastor mládeže vybudoval program s množstvom aktivít. Chodili kempovať, chodili na pláž a všeli čo iné, lebo to bolo na Floride. Keď som prišiel ja, cítil som, že Duch Svetý mi povedal, títo mladí ľudia potrebujú kázanie, potrebujú modlitbu a chváliť pred tým, ako začnú tieto aktivity. Na to som sa sústredil a o pár mesiacov jeden z predchádzajúcich lídrov, bol to študent strednej školy, v minulosti prešiel do našej mládežníckej skupiny, prišiel ku mne a povedal mi, Pastor John, mohol by si byť môj kamarát? S predchádzajúcim pastorom mládeže sme boli kamaráti. Keď som to hovoril, cítil som vo vnútri malú kontrolku. Cítil som sa nepríjemne. Opýtal som sa, Duchu Svätý, čo sa deje? Niečo nie je v poriadku. Odpovedz mi, prosím. Tento mladý muž bol veľmi úprimný. Pozrel som sa na neho, volal sa Joel, skvelý mladý muž. Na našej mládeži bol po celý čas, keď som tam bol. Povedal som mu, Joel, Ježiš povedal, ak príjmeš proroka ako proroka, dostaneš odmenu proroka. Ak príjmeš pastora mládeže ako pastora mládeže, dostaneš odmenu pastora mládeže. Povedal som, Joel, máš veľa priateľov, bol veľmi populárny. Máš veľa priateľov, však? Áno, mám veľa priateľov, ale máš len jedného pastora mládeže. Čo teda chceš? Chceš odmenu kamaráta, alebo chceš odmenu pastora mládeže? To, ako ma príjmeš, ako sa ku mne budeš správať, je určujúce. Povedal. Chcem odmenu pastora mládeže. Dobrá voľba, Joel. Odpovedal som. A bol to pre neho naozaj rozhodujúci moment. Opýtam sa vás. Prichádzate do cirkvi na čas? Pastor stanovil istý čas. Povedzme o 9.00. Bohoslužba začína ráno o 9.00. Prídeš o 9.10? Sťažuješ sa na špeciálne zbierky? Ignoruješ pastorovú žiadosť o pomoc? Bavíte ohovárať svojich vodcov? Toto sú príznaky neúcty voči vodcom v Božom slove. Ukážem vám, aké je to dôležité. Dvaja muži mi prídu na um, keď premyšľam o princípe úcty voči vedeniu cirkvi. Prvým je T.L. Osborne. Mnohí asi neviete, kto sú T.L a Daisy Osborne. Obaja sú v nebi, ale pamätám si rok 1987. Lisa a ja sme boli súčasťou ich týmu a boli sme blízky s TL a s Daisy. V tom čase sme získali pre Ježiša 62 miliónov ľudí. Väčšinou pri kampaniach v Afrike. Na jednom zhromaždení v Afrike mávali pravidelne od 300 tisíc do 500 tisíc ľudí. Afričania ich milovali a rešpektovali ich. Potvrdil mi to sám Osborne. Poslal som mu e-mail tesne pred tým, ako opustil zem a šiel si po odmenu. Brat Osborne, pamätám si, že si rozprával príbeh za príbehom o uzdravených ľuďoch. Na zhromažení v Afrike boli priemerne stovky otvorených uší. Áno, dobre ste počuli. Videli desiatky slepých očí otvorených. Videli chodiť mrzákov, ktorí nikdy predtým nechodili. Ďalší muž je Reinhard Bonke. Raz som mal obed s Reinhardom vo Frankfurte v Nemecku. Opýtal som sa ho. Reinhard, vidíš zázraky? Viete, len v Nigérii videl 22 miliónov ľudí prísť k Ježišovi. Vidíš zázraky na svojich zdromaždeniach a v službe? O, bratu, áno, áno. A začal mi rozprávať o stovkách uzdravených hluchých učiach o otvorených slepých očiach. To isté však. Pozrime sa na týchto dvoch mužov, keď sa vrátili do Spojených štátov. Tí istí muži, to isté posolstvo, to isté pomazanie. Na zhromaždeniach v Amerike bolo uzdravených zo pár hlavy a pár prípadov zápalov. Pamätáte si, čo sa stalo Ježišovi? V Nazarete nemohol urobiť žiaden mocný skutok. Títo muži chceli v Amerike vidieť uzdravené slepé oči, hluché uši, ale nedieje sa to. Prečo? kvôli zdravotnému poisteniu? Ľudia hovoria, ach, v Afrike nemajú poistenie, ale my máme. Nie, toto nie je dôvod. Volá sa to úcta. Bol som v niektorých z týchto krajín, napríklad v Afrike, niekedy ma desí, ako sa ku mne správajú. Pamätám si, ako som kázal tisícom ľudí v Membase v Kenii. Odišiel som z miesta, kde som kázal ľuďom a odviedli ma do domu. A v dome bola stolička. A táto stolička, ona vyzerala ako trón. Bola to extra vypracovaná stolička. Sedím na tej stoličke a cítim sa trochu nepohodlne. Prečo som v kresle a ostatní stoja? A potom prídu tri ženy. Jedna z nich má v ruke umývadlo, druhá čbán a tretia má na ruke omotaný úterak. Pozrel som sa na vedúceho a povedal som, čo budú robiť? Povedal, sú tu, aby ti umýli ruky pred obedom. Sedím tam a premyšľam, ale veď ja si viem umyť ruky aj sám. A Duch Svetý mi vo vnútri povedal, neopovaž sa im to nedovoliť. Inokedy som hovoril k trom tisícom starších pastorov z 18 krajín Afriky. Pomocných pastorov na stretnutie nepustili. Keď sme skončili s večerným stretnutím, keď som práve skončil s kázaním, niekto prišiel a položil predo mňa večeru. Úžasnú večeru. A líder sa ku mne naklonil bol to iný, iný líder v inej krajine, v Zimbabve to bolo, a hovorí, vidíš, kto ti práve podal to jedlo? Bol to predtým, ako sa Zimbabve dostalo do problému. Vidíš, kto ti práve podal jedlo? Áno. Tá osoba je hlavou tajných služieb pre celý národ. Povedal som. A, a on, mi, on mi podal večeru? Potom mi povedal toto. Nikdy na to nezabudnem. Povedal. A nie si boží muž? zrazu som si to uvedomil. Aha, v Amerike to nechápeme. Zmýlili sme si úctievanie s úctou. Zdôrazním to. Navždy a navždy budeme uctievať iba nášho pána a otca Ježiša Krista. Ale navždy tiež budeme vzdávať česť tomu, komu patrí. Poviem vám to inak. Navždy si budem ctiť svojho otca a matku, Johna a Kay Bevere. Lebo Boh miluje úctu. Keďže som Boží dieťa, mám v sebe jeho prírodzenosť, milujem úctu. Takže si navždy budem ctiť svojich rodičov. V Amerike si myslíme, že sme na to prišli. Človeče, necti si príliš pastora. Nechceme, aby si myslel, že je niekto výnimočný. Máme podobné úvahy. Však zatiaľ, čo v Afrike sa im otvárajú slepé oči, hluché uši a v Amerike prestane len pár bolesti hlav. Ježiš povedal, múdrosť ospravedlňuje všetky jej deti. Neviem ako ty, ale ja chcem vidieť v Amerike a sa so ľuďom otvárajú slepé oči. Predstavujeme Messenger X, úplne nová platforma zdrojov a streamovaného videa. Je to plnohodnotná digitálna knižnica zdrojov učeníctva od Johna a Lisi Beverovi. Vrátanie vyučovania, audiokníh, elektronických kníh, krátkých filmov Biblie a mnoho ďalšieho. Túto novú platformu možno použiť na všetkých vašich zariadeniach a je úplne zadarmo vo viac ako 111 jazykoch. Učeníctvo pre každého. Všade. Stiahnite si aplikáciu alebo naštívte messengerx.com Dovolte mi niečo pripomenúť. Je dôležité, aby sme to pochopili. Hovoril som to počas tohto kurzu a budem to hovoriť aj naďalej. Je to pre váš prospech, nie pre prospech vášho pastora. Ukážem vám, že to nemá nič spoločné so správaním pastora. Avšak súvisí to s našim správaním. Ak si pamätáte, v Biblii bola žena menom Anna. Bola manželkou Elkánu. V tých časoch mali aj dve, aj tri manželky. Elkána mal dve, Annu a Peninu. Som veľmi rád, že to takto dneska už nie je. Som mužom jednej ženy, som rád, že len jednej a aj to tak zostane. Ale on mal dve manželky. Elkána Annu naozaj vrúcne miloval. Podľa Biblie, Boh Anne uzavrel lono. Nemohla mať deti, bola neplodná. A zasa Penina je ako stroj na deti. Privádza na svet dieťa za dieťačom. Idú do Šíla, kde je svetostánok. Penine deti obetujú pánovi a Anna nemá nič. Aby toho nebolo málo, Penina bola zlá. Ubližuje Anne. Hovorí, hej, žena. Veď ty ani nie si žena. Si len polovičná. Koľko detí si dala nášmu manželovi? Kde sú tie deti? Pozri sa na moje deti. Ja naozaj ľúbim nášho manžela. Takto sa k správala. Nakoniec toho už Anna mala dosť a keď boli v šíle, v duchu si povedala, idem nájsť útechu v Božej prítomnosti. Išla do svetostánku a tam sa modlila. Však? Modlí sa tak vášnivo, že sa jej pery pohybujú, ale nepočuť žiadne slova. A tu Eli, hlavný pastor, pozrie na ňu a hovorí, žena, si opýta, odlož víno. Prečítam vám to. Keď sa modlila k pánovi, Eliu pozoroval. Keď videl, ako sa jej pery pohybujú, ale nepočuje žiaden zvuk, myslel si, že pila. Eli sa na ňu pozrel. Ona volá k Bohu a povie požadovačne, musíš sem prísť opita? Nepýtal sa, ale vyžadoval. Zahoď víno. A ak by Anna bola Američankou, Eli by mal problém. Ty sa nazývaš pastor, Boží muž a obvinuješ ma z opitosti, keď sa tu modlím a volám k pánovi? Čo je toto za církev? S máželom odtiaľto to odchádzame. Keby to urobila, nemala by deti. Viete, čo urobil, keď ju Eli falošne obvinil? O, nie, pane, povedala. Okamžite použila slovo pane. V iných prekladoch, nie, môj pane. Nepila som víno, ani nič opojné. Ale som veľmi skľúčená. Vylievala som si srdce pred pánom. Nemyslí si, že som zlážená. Vidíš, všetko je to o nej. Nemyslí si, že som zlážená, lebo som sa modlila z veľkej úzkosti a smutku. Počúvaj verš 17. V tom prípade, povedal Eli, choď v pokoji. Nech Boh Izraela splní prozbu, ktorú si od Neho žiadala. Do roka Anna držala v rukách svojho Samuela. Čo si Anna nevymodlila sama za celé roky, jej Boh dal, keď Boží muž, ktorý, ináč viete, čo Boh povedal o Elim a jeho rodine? Boh povedal, nie odpustenia jemu ani jeho domácnosti. Boli skazení. On a jeho synovia boli takí zlí, že Boh povedal, im nikdy neodpustím. Niečo vám poviem, určite nechcete počuť od Boha, nikdy ti neodpustím však. To nikdy, nikdy, nikdy nechceš počuť však. Lenže toto Boh povedal o Elim a o jeho synoch. A predsa, Boh použil tohto kniaza, aby sa uvoľnilo, za čo sa modlila táto žena. Aká bola Anina odmena za úctu k Elimu, dostala Samuela, ktorý priniesol prebudenie celému izraelskému národu. V Matúšovi 7. kapitole Ježiš hovorí o zástupe, ktorý príde a povie. Ježišu, v tvojom mene sme vyslobodili ľudí, hlásali evanielium a uzdravovali sme. Povie im, odiďte odo mňa, nikdy som vás nepoznal. Uvedomujete si? Vždy na to myslíme. To sú služobníci a ľudia, ktorým poslúžili, boli zázračne uzdravení v Ježišovom mene. Boli vyslobodení v Ježišovom mene. Ježiš sa na nich však pozrie a povie, odiďte odo mňa, nikdy som s vami nemal intimný vzťah. V skutočnosti to nie je o služobníkovi. Ide o to, ako služobníka príjmeme. Toto sa mi zdá úžasné. V 1. Timoteovi 5, 17 a 18, Máme niečo veľmi zaujímavé. Pavel hovorí, starší, to sú vodcovia v cirkvi. Starší, ktorí svoju službu konajú dobre, sú hodní dvojnásobnej odmeny. Toto je jediné miesto v písme, kde Boh hovorí, sú hodní dvojnásobnej odmeny. Nehovorí o občanských lídroch, nehovorí o spoločenských lídroch a nehovorí to ani o matkách a otcoch. Hovorí o církevných lídroch. Starší sú hodní dvojnásobnej odmeny, najmä tí, čo sa usilovne venujú slovu a vyučovaniu. Lebo písmo hovorí, mu volovi nedávaj náhubok a hoden je pracovník svojej mzdy. Zastavme sa. Hovorí o mzde. Hovorí tu Boh o financiách? Ponúknem vám tri rôzne preklady. New Living preklad hovorí. Starší, ktorí dobre konajú svoju prácu, by mali byť rešpektovaní a dobre zaplatení. Najmä tí, ktorí usilovne pracujú pri kázaní a vyučovaní. Verzia prekladu CEV hovorí, Cirkevní vedúci, ktorí si dobre konajú prácu, si zaslúžia dvojnásobnú plácu, obzvlášť, ak sa namáhajú v kázaní a vyučovaní. Preklad Dobrá zväzť hovorí, že starší by mali dostávať dvojnásobnú mzdu. Boh teda hovorí konkrétne o financiách. Teraz vám chcem niečo povedať. Cestujem už 35 rokov. Kázal som asi v tisíckach církví a na konferenciách a nikdy, a nikdy som nevidel výnimku, nikdy, Chodil som do cirkvy. Tí, čo nerobia to, čo hovorí Bože Slovo, platia svojich pastorov skromne, neplatia im dosť. Pastor sa snaží z toho vyžiť. Podnikatelia a podnikateľky z týchto cirkví majú neustále finančné problémy. Potom som bol v cirkvách, kde robia to, čo hovorí Biblia. Platia svojich pastorov veľmi dobre. Podnikatelia a rodiny v tých cirkvách finančne prekvitajú. Aké je myslenie tam tých cirkví? Znižujú plat svojho pastora, pretože chcú dať viac na misiu. Dobre. Zaujímavé je, že cirkvy, ktoré neplatia pastorovi dobré, dávajú ročne 100 tisíc na misie. Tie druhé cirkvy dávajú ročne milióny na misiu. Takže ktorá z církvy skutočne viac ovplyvňuje misijné polia? Predsa cirkev, ktorá robí to, čo hovorí Božie Slovo. Ostatné církvy si myslia, že vedia viac ako Boh. Preto krátia svojmu pastorovi plat. Cirkvy, ktoré sú poslušné Bohu, tak prevedú milióny a milióny na misiu. Je skvelé sa zastaviť a premýšľať o tom. Poviem vám krátky príbeh. Keď sme prvýkrát kázali v 90. rokoch, s Lisou sme išli do církvy, ktorá bola v, v malom priestore, asi so 100 ľuďmi. Bývali sme u pastora, lebo si nemohli dovoliť zaplatiť nám hotel. Tak sme zostali u nich doma, v Domčeku. Jazdili na 5-ročnom aute, ktoré nebolo vo veľmi dobrom stave. Manželka musela pracovať ako letuška, aby vyžili. Kázal som v nedelu, pondelok, útorok a stredu. Pamätám si že v útorok som bol ráno vonku a modlil som sa. A nemal som pokoj. Cítil som, že tento Boží muž, ktorý skutočne miluje ľudí v cirkvi, nebol dostatočne finančne ocenený. Duch Svetý stále so mnou jednal. Povedal, musíš to riešiť. Musíš to riešiť. Hovorím, Bože, toto ja nemôžem riešiť. Mal som pocit, že by som mal urobiť pre neho zbierku. Toto nemôžem urobiť. Pamätám si, že som sa vrátil z pola, bol som na opustenom poli, a pastor na mňa pozrel a povedal. Vrátil som sa do jeho domu. Hovorí, vieš, vnímal som, že dnes večer by si mal urobiť zbierku pre svoju misijnú organizáciu. Takže chcem, aby si ju urobil ty, ja to neurobím. Vo vnútri som sa len zasmiel. Mám otvorené dvere. V ten večer som sa postavil a čítal som prvý Timoteovi, 5. kapitolu. Pozrel som na církev a povedal, čo to robíte? Ako si ctíte tohto Božieho muža, ktorý vám každý týždeň prináša Božie slovo? Žije v malom domčeku a jeho žena musí pracovať ako letuška. A v podstate som pokarhal celú církev. On sedí vpredu, pozerá na mňa a v tvári mení farby. V skutočnosti je na mňa naštvaty. Ale prišlo pomazanie a ja som vedel, že som to mal urobiť. On dal súhlas na, na zbierku. Povedal som, dnes večer som mal urobiť zbierku pre svoju organizáciu, ale neurobím to. Urobíme zbierku pre pastora a pre jeho manželku. A touto zbierkou si neviete znižiť dane. Toto je pre neho osobne. Po skončení som sa vrátil na chodbu pri kancelárii a pastor sa opieral o stenu a bol bez slov. Bol úplne ohromený. Opýtal som sa, spočítali ste zbierku? Áno bola trikrát väčšia ako doteraz najväčšia zbierka, ktorú kedy mali. Chápete? Bolo to neuveriteľné. Potom sme odišli. Nasledujúci pondelok mi pastor telefonuje. Povedal, pošlem ti. Nezabúdajte, toto bolo v 90. rokoch. Povedal, pošlem ti kazetu z nedelnej bohoslužby. Myslel nasledujúcu nedelu. Dobre, rád si vypočujem, čo si kázal, povedal som. Hovorí, ja som nekázal. Nie? Povedal, chcel som kázať, no ľudia začali pribiehať a vydávať svedectva. Povedal, že celé dve hodiny pribiehali podnikatelia a rozprávali o finančných zázrakoch, ktoré sa udiali ten týždeň. Pretože počas zbierky zasiali. Počul som niektoré z tých svedectiev, a boli ohromujúce. Takže takto to je. Ak ukrojeme z pastorovho platu, ak oberieme tých, ktorí pracujú s Božím slovom, čo sa stane? No obchodníci, podnikatelia a všetci v cirkvi trpia. Ak posluchneme Bože slovo a ctíme si ich finančne, hádajte čo? Církev prekvita. Prekvitajú podnikatelia a podnikateľky. Chcem len povedať, Boh povedal svojmu ľudu, okrádate ma, keď nedávate desiatky a obety. Boh hovorí, okrádaš ma. Nepovedal, že okradate služobníkov. Chápte však, že Boh v nebi nepotrebuje ani jeden cent. Naša mena v nebi nefunguje. On to potrebuje pre svoje dielo tu na zemi. A tak si musíte uvedomiť, musíte pochopiť fakt, že dávate človeku, ale v skutočnosti to nie je pre človeka. Je to božia pokladnica. Chcem vám teda prečítať ešte jeden verš, kým to ukončíme. V prvej kapitole knihy Ageus čítame. Takto hovorí Hospodin zástupov. Pozrite, čo sa vám deje. Boh hovorí. Zastavte sa. Pozrite sa, čo sa vám osobne deje. Myslím, že tá církev na Floride si to uvedomila, keď štedro dali pastorovi. Finančný úspech začali vidieť v prosperite, ktorá prišla. Ešte niečo dodám. O dva roky som sa tam vrátil a už neboli v tom malom priestore. Kúpili celú strednú školu. Mali tam poslucháreň, v ktorej bolo miesto pre 600 ľudí na sedenie. Triedy boli zrekonštruované na kancelárie. Církev sa zmenila, keď posluchli Božie slovo. Tak to hovorí hospodín zástupov. Pozrite sa, čo sa vám deje. Sejete mnoho, no zvážate málo. Jete, no nie ste nasýtení. Pijete, ale ste smední. Obliekate sa, ale nezohrejete sa. Kto dostáva mzdu, dávajú do deravého mešca. Boh hovorí, urobte si osobné hodnotenie, vaše mzdy miznú. Vidíte to? Potom hovorí, toto hovorí Hospodin zástupov. Vystúpte do hôr, doveste drevo a stavajte dom. Stavajte môj dom. Inými slovami, svoj dom si uprednostnil pred môjim domom. Obľúbim si ho a budem oslavený, hovorí hospodin. Očakávali ste mnoho, ale je z toho málo. Keď ste si to dovezli domov, ja som to odfúkol. Prečo? Pre môj dom, ktorý je v troskách. Každému z vás však ide len o vlastný dom. Vysvetlím vám to. Je dôležité hľadať najprv kráľovstvo Božie. Ježiš povedal, kde je tvoj poklad, tam je tvoje srdce. Ak je tvojim pokladom kráľovstvo, tam je tvoje srdce. Tam je tvoja peňaženka. Potom sa stávanie Božieho domu stane vašou prioritou. Poviem vám, z Lisov sme dali. Niekedy sme dali, aj keď sme si nemysleli, že sme museli dať. Nezabudnem na čas, keď sme mali odložených 1800 dolárov a nezarábali sme. Veľa. Vtedy som sa obrátil na Lisu a povedal som, myslím, že by sme mali dať 1000 dolárov do špeciálnej zbierky. Povedala John, môžeme sa o tom porozprávať doma? Jasné. A išli sme do nášho malého bytu. Povedala John, vieš, že chce mať deti. Vieš, že si nemôžeme dovoliť dom. Potrebujeme 5000 dolárov ako zálohu na budúci dom. Ak dáme do zbierky 1000 dolárov, zostane nám len 800. Povedal som, viem. A chcem tento dom takisto ako ty, ale musíme dať bože dielu na prvé miesto. Povedala dobre, len som chcela, aby si si ma vypočul. Urobme to spolu. A dali sme 1000 dolárov. Počas nasledujúcich troch mesiacov sme zázračne dostali 5000 dolárov. Bolo to ohromujúce. Tými najpredivnejšími spôsobmi. Lisa mala poistku a ani nevedela, že ju vlastní. Z nej sme dostali 1800 dolárov. Iný človek prišiel a povedal, že mal pocit, že nám má dať nejaké peniaze. A dal nám. Realitný agent povedal, ak dostanete dom, dám vám celú svoju províziu. O tri mesiace sme mali potrebné peniaze a presťahovali sme sa do domu. Pevne verím, že to bolo preto, že na prvé miesto sme dali Božie dielo. Úcta je teda spôsob, ako sa správame, ako sa pozeráme, ako hovoríme a spôsob, akým sa finančne staráme o Božích služobníkov, ktorých Boh dáva do našich životov. Dúfam, že z toho máte niečo. Už teraz sa teším, keď prejdeme do ďalšej lekcie k aspektu posolstva, ktorý je pre mňa najvzrušujúcejší a tým je jednanie so seberovnými a ľuďmi v našej opatere. Budete prekvapení, aké odmeny sú za úctu k nim. Dúfam, že si z toho niečo odnesiete. Vidíme sa v ďalšej lekcii. Predstavujeme Messenger X, úplne nová platforma zdrojov a streamovaného videa. Je to plnohodnotná digitálna knižnica zdrojov učeníctva od Johna a Lisy Beverovi. Vrátanie vyučovania, audiokníh, elektronických kníh, krátkých filmov, Biblii a mnoho ďalšieho. Túto novú platformu možno použiť na všetkých vašich zariadeniach a je úplne zadarmo viac ako 111 jazykoch. Učeníctvo pre každého. Všade. Stiahnite si aplikáciu alebo naštívte messengerx.com.